bol to výborný zápas, myslím si, že divácky atraktívny, o to sme sa snažili. Slovenská federácia spravila z toho výbornú show, myslím si, že sa páčilo divákom a som rád, že v takomto hojnom počte prišli a je to úžasné hrať pre takým publikom. Ťažko sa mi to hodnotí, bola tam strašne dlhá prestávka, ale myslím si, že aj s Moldavskom sme hrali výborný zápas. Ako som povedal, s Čiernou horou nám tam veľa vecí nevyšlo, veľa sme pokazili servisov a myslím si, že to bol ten základ toho, že sme prehrali 3-0 v koncovkách. Ono, táto hra bola naša, tak to vieme zahrať a gro bolo to, že sme naozaj chceli strašne postúpiť a dali sme do toho srdce. Tento tým si môže trúfať na hociaké týmy. Pokiaľ bude mať takúto sebadôveru, tak ako sa končili niektoré lopty, tak ako sa bojovalo v poli, tak ako sa hralo na servise v niektorých pasážach, tak môže hrať s hocikým. To rozhodnutie je definitívne? Áno, to rozhodnutie je definitívne. Tu mám dva hlavné dôvody, takže dlho som s nimi nebol, proste tým, že hráme ešte v zahraničí a deti z Čechy sú tu s mamou, tak hold, musím sa im venovať a hlavne chcem sa im venovať. Takže aby som bol s nimi, tak kvôli tomu som sa rozhodol pre... A už bolo dosť kohúta v národnom týme. Budeš mať sa Európy aspoň sledovať v telke alebo vôbec? Určite skúsim ich sledovať, ale naozaj, ak som už teraz mi to chýba hrať pre takýto publikom, takže bude to pre mňa dosť náročné, ale chalanom držím palce, mladým chalanom ešte viacej majú pred sebou krásne kariéry a myslím si, že je čas odovzdať to žezlo. Či už Šimon, či už mladý Mačuha, alebo kto chce hrať, kto sa chce ukázať. Sú to výborní nástupcovia a prajem, aby odohrali aspoň toľko zápasov, koľko ja v národnom týme. Bolo toto rozhodnutie už predtým, že vybojovať postup a potom sa rozlúčiť, alebo nejak to... Nie, v princípe nikto neho neveril, lebo ja už 2 roky odchádzam, 2 roky som sa vždy sám seba prehovoril, respektíve bod som ma vždy prehovoril, lebo už minulý rok som to chcel zavesiť, ale dohodli sme sa tak, že po tej minuloročnej neudanej Európe a povedzme si otvorene, že nepredvedli sme tam najkrajší volejbal, som si povedal, že bolo by smutné, keby som celku peknú reprezentačnú kariéru zakončil takýmto výsledkom a dohodli sme sa s bodcom, že ak ma bude chcieť, tak mu pomôžeme ešte vybojovať postup. Ale chcem skončiť určite víťazstvom a nechcem riskovať, že by som to musel byť ďalšie 2 roky. Tak poďme, že trochu bilancovať najkrajšie momenty. Najkrajšie momenty? No najkrajšie momenty, strašne krásny bol môj prvý zápas vyhratý proti Čechom v NTCčku, to bol rok 2006, ak sa nemýlim. To je dlho, dlho dozadu, vlastne na ten prvý zápas sa nikdy nezabúda. Potom určite všetky víťazstva, čo sa týka Európskej ligy, 5. miesto na majstrovstve Európy, tam si myslím, že to bol, vtedy sme hrali nádherný volejbal, najlepší tým, za kým som hral asi v národnom týme, určite najlepší tým, za kým som hral v národnom týme, veľmi dobrí kamaráti moji a sedeli sme si aj po ľudskej stránke. Celé to vyústilo, celá tá tvrdá práca so Zaniným vyústila do toho 5. miesta a to bol fakt nádherný, neopísateľný pocit. Určite má, pokiaľ bude chcenie zo strany hráčov, chceť reprezentovať, pracovať, zlepšovať sa a chodiť pravidelne do reprezentácie, aby sa ukázali a naozaj im to pomôže. Ja som toho príkladom, či už ja, či už ostatní hráči, ktorí sa ukázali. A myslím si, že každý športovec by si mal uvedomiť, že ono, ja viem, čo to je od mať pár rokov nemať voľno a dovolenku, ale stojí to za to, musíme dávať tomu športu niečo, ináč to upadne na Slovensku a to by bolo veľmi zle. Ako mladý si možno nejaké prískočné musel dnes, bude aj nejaké odskočné? My sme športovci, my nepijeme, my, nedaj Bože, džusík. Multivitamín som sa rozhodol. Diváci vedia, takže? Nie, áno, určite sa s chalami rozlúčim a nejaké to pivo. Vyhrali sme zápas. Dúfam, že už sme postúpili na majstrovstvá Európy, takže s Islandom už je to viac menej kozmetická vec, pretože tie body sa nie, takže tam dostanú viac menej priestor mladý. Tam ja chcem požiadať trénera, že o tom ešte nevie, ale zobral by som si aj voľno, lebo 11. mám ďalší meč. Takže toho času je naozaj málo a... No čo, budem ísť sem. Ale určite niečo si dáme. Ešte trošku možno k tej atmosfére. Ty si zvyknutý, v Polsku naozaj chodí veľa ľudí na volejbal, ale predsa v národnom drese je to asi trošku iná emócia. Alebo ako by si...
je to vždy iné, keď sa hrá doma, keď sa hrá pred známymi, keď sa hrá pred takýmto výborným publikom s dvojkrížom na srdci, takže je to krásna vec. Som rád, lebo pamätám si, keď chodievalo menej ľudí, pamätám si, keď chodievalo veľmi veľa ľudí v Poprade, pamätám si pred prázdnymi sálami, keď sme boli nahnevaní, vyslovene, že neprišiel nikto a som rád, že som mohol na Slovensku zakončiť kariéru pred takouto kulisou a že nám tá kulisa pomohla vyhrať reprezentačný zápas o postup na majstrovstvá Európy.